Čaute deti, ja som Terka a prišla som sa s mojimi kamarátmi, aby sme vám zahrali jedno divadielko. Toto divadielko je o malinkej výske, ktorá stráti svojich kamarátov kvôli novému počítaču. Jeden krásny slnečný deň, malá hryska na rodinu. Blízkymi kamaráti pomaly prichádzali na oslavu. A oslava sa môže začať. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia. Teraz máme pre vás prichystané prekvapenie, deti. Kto chce vidieť čašov? Ja! Ja! Ja som Šašu Mašu. Chcete vidieť kúzla? Áno. Dobre. Tam uvidela svojich kamarátov a išla k nim. Môžem sa k
pridať? Svojím počítačom. Deti, čo by som mala urobiť, aby sa kamaráti na mňa už nehnevali? Nehnevať sa spolu. Daj mrkvičku. Nehnevať sa počítačom. Nehnevať sa počítačom. Nie. Šaty? Chcete šaty? Nie. Myslím, že nechcú nič hmotné. Prepáč. Prepáčte mi za to, že mi bol pevnejší počítač ako kamaráti. Tak, dobre. Toto ste môžete.